V dnešnej relácii Čas na zmenu vítam našu televíznu diváčku Románku. Románka, vitaj. Ahoj. Románka, nechávaš sa inšpirovať ty ako mladá dáma nejakou módou z módnych časopisov? Áno, samozrejme, zvyknem vždycky kupovať časopisy a inšpirovať sa terajšou módou. Mladé dievčatá sa práve že nechávajú inšpirovať aj takými módnymi výstrelkami, ktoré môžeme vidieť napríklad na nejakých známych svetových hviezdach. Nechávaš sa práve aj ty inšpirovať nejakou práve tou vyhradenou jednou konkrétnou osobou, na ktorú si môžeš povedať, že táto baba má veľmi dobrý štýl? No, tak zvyknem si všimnúť samozrejme hollywoodske hviezdy, ale už nemám nejakú inšpiráciu práve v niektorej. Možno by som spomenula Jennifer Aniston alebo nejakú inú podobnú herečku. Naša relácia sa nazýva Čas na zmenu a ako je to s tebou a časom, ktorý ty tráviš možno že v nejakých kaderníckych a kozmetických salónoch? Tak približne nájdem si, aj keď toho času je málo, raz za mesiac takú chvíľu pre seba, možno jeden deň, kedy zvyknem zájsť za kaderničkou, prípadne kozmetičkou, prípadne nechty. Románka, je toto tvoja farba vlasov? Nie, mám spravený melír a v podstate snažím sa tie vlasy osvetľovať alebo oživovať stále. Takže by si bola rada, keby ti dnes pani kadernička ešte viac zosvetlila tie vlasy, alebo akú máš predstavu? Mám predstavu v podstate opraviť, zosvetliť, možno vytvoriť niečo iné, nové, nejaký čas na zmenu. Ako je to s tebou a make-upom? Ty pracuješ, venuješ sa raz do mesiaca sama sebe, venuješ sa aj každý deň, používaš stále ten make-up? V podstate skôr v zime a v tých jesenných, jarných obdobiach. V lete sa snažím make-up skôr vynechať a použiť len nejaký transparentný púder. No tak ja teda dúfam, že v dnešnej relácii ti naozaj pomôžeme tak, ako sa dá a myslím si, že môžeme začať práve s účesom. Zatiaľ, čo Románke pôsobil na vlasoch melír, čas sme využili naozaj užitočne. K upraveným vlasom neodmysliteľne patria aj ruky. Keďže Romana je mladé dievča, zvolili sme oživujúcu ružovo-červenú farbu laku na nechty. Miška, tak poďme si zhodnotiť, prečo ste sa rozhodli práve pri Románke pre melír? Vlasky bolo treba trošku dofarbiť, pretože boli tmavé odrasty. Chceli sme ich trošku oživiť aj, robili sme tam aj hnedý melír, aby sa trošku vlasky zvýraznili, aby to malo taký prirodzený efekt. A opticky tým vlasky naberú aj na objeme. Tak sme sa rozhodli pre toto. Používali ste aj nejakú takú regeneračnú kúru, pretože ja viem, že keď sa farbia vlasy melírom, tak sú väčšinou vždy potom vysušené. Mám dobré informácie? Jednoznačne áno.
Vlásky vždy po zmytí a hlavne vždy po farbení a melírovaní ich treba zregenerovať danou maskou prispôsobenou k tým vlasom, k danému typu vlasov. My sme dávali regeneračnú masku na farbené vlásky. Vlásky sú po nej hebkejšie, viditeľne objemnejšie a celkovo také prirodzenejšie a uhladené. Aj by si vedela poradiť Románke, ako sa má starať o svoje vlasy? Každopádne po každom zmytí regeneráciu buď v podobe balzamu alebo nejakého regeneračného spreju a zhruba raz za 2 týždne nejaká taká regeneračná maska na takú dlhšiu dobu, zhruba na hodinku aplikovať. Ja už vidím, že ty máš v rukách nožničky. Ideme strihať nejaký radikálny účes alebo ostávame pri takýchto dĺžkach? Nebudeme robiť radikálnu zmenu. Vlásky trošku ozdravíme, oživíme strihom, urobíme trošku na nich objem a by som povedala, že to bude asi ohľadom strihu všetko. A potom budeme robiť záverečnú úpravu, ktorú uvidíme neskôr. A tu si potom aj popíšeme. Tak poďte do toho. Miška, tak nakoniec ste sa rozhodli, že vlasy vyžehlíte? Áno, rozhodím sa, že vlasy vyžehlíme, pretože vzhľadom na to, že aj oblečenie bude také športové, elegantné, tak sme zvolili takú jednoduchosť. Takže práve na takýchto vyžehlených vlasoch môžeme vidieť ten krásne urobený melír. Áno, aj viac vyznie. Aj čo by si ty ešte odporúčila, ako by sa mala Románka česať do nasledujúcich dní? Mala by možno, že používať práve takéto vyžehlené vlasy alebo nejaké kučery? Buď jedno alebo druhé podľa toho, ako sa bude cítiť, ale ja si myslím, že to vyžehlené vlasy je veľmi, veľmi sedia a naozaj to svedčí takto. Nechali ste sa inšpirovať práve jeseňou, keďže pre jeseň sú typické rôzne farebné farby? Áno, jasné jeseňou, ale chcem podotknúť, že Romana na začiatku povedala, že make-up nepoužíva stále, tak chcem ako klásť na to dôraz, pretože make-up nám tú tváričku oblieka. V lete nám chráni UV filtrami a v zime tiež nechodíme bez svetra, ale vlastne oblečieme si make-up na tvár. Takže rozhodne make-up stále na tváričku. Potom sme popracovali trošku, chcela vyskúšať, že také tmavšie viečka, tak sme to skúsili, ale je to denné líčenie. Trošku som tam dala takú jesenú paletku, ale keďže kaderníčka navolila taký hladký účes, takže som chcela robiť aj niečo také, len také svieže, jesenné, zvýrazniť pusku leskom a líčka hlavne. To trošku mala ako s tým deficit, že nemala tam líčka na začiatku. Čo by ste práve že odporúčili, možno, že aby si tie oči vedela sama doma takto krásne namalovať? Vždy treba pracovať s kvalitnými prípravkami, pretože len tie vám zaručia to, že ten tieň, keď si dáte ráno, tak ešte večer ho tam máte. A Románka sama uvidí, že keď pôjde spať dneska o 4:00 a po diskotéke, lebo však domov nepôjdete ešte, tak to tam bude mať naozaj pracovať s kvalitnými tieňmi a ja rada kombinujem studené a teplé otiene, aby to bolo také neopakovateľné. A naozaj je to neopakovateľné, takže Romy, sa môžeš kľudne teraz začať pozerať do zrkadla, aká si krásna.
jeseň bude plná kockovaných vzorov, ktoré by ste mali určite využiť na košeli. Pri športovejších modeloch si môžete obuť okrem čižiem aj pohodlné tenistky. Pozor, rifle sa dávajú výhradne dovnútra. Romana má rada pohodlnú, skôr elegantnejšiu módu. Pri tomto modeli sa medze nekladú. Dôležité je všetko pekne zladiť a doplniť doplnkami. Šály, hrubé legíny, nízke čižmičky a samozrejme štýlová taška. Je trendy aj v túto sezónu. Tretí model je, milé dámy, trošku odvážnejší, ale je nakombinovaný tip-top. Kabátiku a vzorovanej sukni dodali šmrnc hrubé štúpne, vytiahnuté pod koleno. Romanka, musím povedať, že naozaj vyzeráš, ako keby si bola vystrihnutá z toho najprestížnejšieho moderného časopisu. Očakávala si takúto zmenu? Páčilo sa ti dnešný deň? Páčil sa mi veľmi. Som veľmi spokojná s vlasmi. Sú úplne nádherné na toto jesenné obdobie. Takisto make-up ma očaril. No a outfit ani nehovoriac. Nádhera. Budeš využívať možno, že práve takéto služby, že sa dá poradiť naozaj tomu klientovi, keď sa chce? Myslím si, že určite. Mať takého svojho domáceho stylistu, tak to by bolo úplne skvelé. Čo hovoríš práve na tieto kúsky jednotlivé, ktoré si mala na sebe? Vedela by si ich predstaviť vo svojom šatníku, alebo je to pre teba, tak povediac, extravagancia? Určite by som si vedela ich predstaviť, len neviem, ako by na to zareagovali tunajší ľudia v Banskej Bystrici. Ale určite áno. Takže, milé dámy, neostáva vám nič iné. Môžete si zobrať pekný príklad práve z našej diváčky Románky. Píšte nám, popíšte do mailu, po prípade aj do listu, čo by ste chceli na sebe zmeniť. Samozrejme, priložte aj fotografiu a to všetko pošlite na vám veľmi dobre známu adresu Kláry Jarunkovej 2, Banská Bystrica, alebo mailujte, je to ľahšie a nemusíte strácať toľko veľa času na adresu aztv@atlas.sk. Pre dnešok je to všetko, majte sa pekne, dovidenia.